Tu ďalšie pokračovanie, dneska to bude reakcia na cringe videa. Takže ja to nebudem zdržovať, ideme na to. Že Lucia a Andrea. OK. Neviem, či sú to cigáni, ale asi hej. Nemám nič proti cigánom. Len ideme reagovať, aký majú content. No aký majú herecký výkon, lebo podľa mňa toto má byť film Červené jablčko. Týli Niminc. Super komédia 2023. Je to staršie, ale nevadí. To je jedno. Roma, lekajte a ven co jste, bachtale! A uprať savore! دیگه سالمن در کاری پابجون گالی زود که پنجم های پریمت درانی کس شونجا Sa rozprával s jablkom, okej. Henie, polokores bol ternavikov susedky. Uda suza papcin, za su i vapkiril Ima bludzinov kajociky prašky. Čajo! Trošku rozumiem tej romštine, ale nerozumiem všetkému. Mali by to natáčať po slovensky, pretože pozerajú na nich aj slovenské ľudí, nie iba rómske. No a to je iba taká, no okej, chápem, tých Romov natáčajú pre Romov, okej. My sme s tým pohode. Pindro pagum, Gianne Soda, máme Giannu Gemerava, un mexagiva. Čet pila tar čo dili nipen? Penio da kada dili ni pen, še šaj mulom. Ale džive stapi. Da pijam, no. Dik samo šukar piran. Ale pekná hudba. Co pene šukar? Jeba mu Že akože, okej, chápem, že akože to je jej frajer alebo priateľ. Tak toto som pochopil. Dám si tu čipsy. No okej, to chápem. To bolo dobré. Naso stringives. Jej kajú cigarety, máte to dejaj Imame raz Kajú cigarety Soda Jaký krik. Kaj kođa Džamjavo mange Kaj cigarety Pijao Mema kanamera vromale Jaj, Romale Sopale havkines. do zrkadla. Koľko ty Julian obrazíš? Čo da tu? Jaj Dáme aj si šukar Chceme sa aj Nastia, Romale Brá Kama Romes Kapia Salmane, najlikeva. Ale toto je romovská tá základňa, že keď že iba pijú aj pri videjkách. Super, ale nedotkli sa toho vína, to cením. Mali to vedia dobre zahrať. Tajlieke, Čirma feder nikerlas. čine čaje, tuda do fojky dala ščiman. Alma furmuter delas. Ema ge fučbu tercelas. Da sa to delas de ja pan prenazračite soves. Uturna dela znič. Či čaje mu kodi miri? Ima penje. Romské hudby tam pušťali samozrejme. Suda kadi gili čaje ladaker, ja. Ale iba na romských hudboch sa dá tancovať. Ima meres Ojaka tu kela vavri Odzara Ovasta Emeňo čira tuke Akože poviem vám takto, hej, je to dosť dobrý herecký výkon. Ale kto by zabíjal, no tak kto by pripichoval jablko a rozprával tam nejakú kletbu. Neviem. No, ja som to hovoril. Ima mana darame havri
pani. Tu men kele ma penjara kovina do bala. Tässä ja minkä fajta, penje pi. Ara, čak te većina len pangle. Kame zatira. Ja ich štukol na tých... Čo to je? To je jedno, ale jak ich tam štuchol, čo ti dáva? Kokos. Dobrý. Babušený čaj. Mecha zriska. Ale ja šardou po skamenničnane. Ortetka skoro te maro. A već penje, pijat. Sajna divana. A stále pokračujú. No to už mali vynechať v videjku, nemať. Kto vie, máš v videjku dali hudbu, ale tancujú na ticho. Jaj, daj udat pень. Dik prela man... Toto som rozumel, že oco, sestra a mama. Ne daj udat peń. Hej, kaj tu došero sarka di masa. Co tu vakeres? Utuda! Se diga mia daj udat peń. Stili mi ždani ke žovda baba. Ale som tu kadevriskin keres. Kame ste džonre hinji. No ale dobre buchol na ten stôl, ty kokos. No, kama, no tak magik šulanka. Chal chino mutero. Utuna! Šulanka by jej urobila. So penžal? Šukar boля тут. Toto je... Videli ste teraz, ako sa zasmiala? Odvalam za prosvetosť. Videli ste to? Se diga mia daj udat peń. Chal chino mutero. Utuna! So penžal? Šukar boля тут. Vidíte to? Toto má byť nevydarená scéna. Ale oni to neprestrihli proste. Ale môžem povedať, majú tam, že proste sa snažia sa vytvoriť taký content kvôli peniazom. Odvalam za prosvetosť. Však si všimnite, aj na stenách majú Versace. Le, pi, to vám dromuj. Cerde. Cerde. Mamo pijis. Sakte penžo mi žovda baba. Dato mamo manarel. Chamire Andre. Me paš to rozdielu na návri tu tlačenko. Dalecha, tlačenka. Di grajuru. Samo tu hao gororo. No cingot kuperoro. So penžal? Ojomej tu car... To jaké rímy tam dávajú, ty kokos. Na návri tu tlačenko. Dalecha, tlačenka. Di grajuru. Samo tu hao gororo. No cingot kuperoro. So penžal? Ojomej tu car hosnoro. Keresan. Bosorkale keresan. Jaj, tu mi piskama v kérin. So? Sučaj peha. Tu dileni vinč? Da sa me lubni. Kopenžoj tu me lubni, sem tu meni ma puri. Me poi. Nikole postava. A Sandy o lesbi. Sara, gava, jej! Ale dođe mi pati! Jej. Neka prelorte Martu Baleja! Urinju Meksako! Heme kamav. Sokames! Otajo vidrete pake! Aj. Ale môžem povedať, poriadne sa môžete zaskoknúť do toho videjka, je to strašne fascinujúce. Pozeráte, čo ja viem, 5 minút a už sa vám chce normálne do toho pozerať. Ďalších
10 minút. Ale proste neviem. Je to zaujímavé, samozrejme, bo chcete vedieť, čo bude ďalej. Ale takto je to dosť dobré. Tu falei, ó. Kurde zinfon. Lázim, a palma. Hej, kama! Dyge puriminč! Usokamis! Kada? Uećim kaj! Abram da loke hudi na duri za duše. Etke prelaro te maro! Hej, tu me les vale! To tu me ge penny mareo! Zabram da loke! Padni! Hudi zinfon. Etre prelaro. Jaj, prava! Prava sa manam remundar kerde! A tu kaj sas! Ukazaj prawej wiele czucza! Jozefinko, co tu te? Jaj, Marte, Marte, kadaj, jaj, kadaj! Nechápem proste. Neviem, čo tam rozprávajú. Vidíte, to je chyba, že proste natáčajú iba pre nich. Ale ko? Koleduj lesby! Obosarki? Andrej Minčlenca. Prava, No už ide veľký. užeheme čas! Salandre murdarke Jolly Marberes. Uda soka da mi no tehel! Soskela marčat. Hej, kaj tu činde? Prava, čuča! Tu menadi kemprelante sana spana kergi. A svola du kao dalo mo čas! Kam ste di kau? Hej, tu či? Poraženo tu me navri džan neke pomarive navin! Kale tu bale! Tate ja min bale sam, da tu me sosam! Tere i kane perne čaje! No, u lesbine! Ah, de... Tu bale! Dame lesbo! To jaká bitka? Čo ti dáva? No tak tá musela poriadne prežiť pri tých vlasoch. Da tu minč! Jaj, piesne jo Zaradla kerte! Cinco veras! Soske! To se čižo čubli! Poražino tu! Medžale? Už sa nahneval čáva. Avka, tu me kampel! Tu me lesbane! A tu baleja! Ale už za chvíľu to je koniec, som videl, že to už je koniec. Áno, je to už koniec, ale má to 383 000 liadnutí. Ty kokos. Volajú sa, že rebeli, oficiálne máš lemesany. Dal som ich samozrejme odber aj so zvončekom, pretože aj vy musíte dať zvonček odberom a ja sa s vami lúčim. Dajte aj like, ja dúfam, že sa vám táto druhá časť tohto videjka páčila. Konkrétne série. A ďakujem, že ste tu boli pri tomto videjku. Ešte raz dajte odber a like. Čaute.